Čaute, vítam vás u dnešného nového videa. A dnešné video sa opäť bude týkať sanitky a záchranárstva. Moje prvé video, kde som vlastne povedala, že som záchranár, bol vlog z mojej 24-hodinovej služby a na to zahrnula naozaj lavína správ pýtajúcich sa, ako som sa k tomu dostala, prečo, čo preto musím spraviť, mala som skúšky, škola a tak ďalej. Taktiež ste sa divili, že mám 18 a toto už môžem robiť. Áno, je to tak, mám 18 rokov a som oficiálne záchranár a ešte pri tom chodím aj do školy. Ale všetko toto sa dozviete v dnešnom videu, pretože v dnešnom videu vám porozprávam celkovú story, ako som sa dostala k záchranárstvu, čo preto som musela spraviť a taktiež, čo tam robím, čo môžem robiť, čo nemôžem robiť a celkovo vám to takto objasním. Podľa mňa to nemusím ďalej obkecávať, ak vás táto téma zaujíma, tak určite pozerajte video až do konca, no a poďme na to. Asi sa pýtate, prečo vlastne záchranárstvo? Ako som sa dostala k tomu, že som teraz na sanitke? Tak bolo to asi od malička, som sa venovala vlastne medicíne, bavila ma anatómia. Fascinovali ma lekári, fascinovali ma tie pomôcky, čo tam majú a veľakrát mi aj moja detská doktorka dala so sebou nejakú injekciu alebo som si dokonca kúpila v lekárni niečo, lebo ma to fakt bavilo a páčilo sa mi to. Potom, keď sme vlastne v 5. triede na gymnáziu, čo som mala v 5., to som mala minus 3, som mala 16, keď som mala 16 rokov, som dostala ponuku si spraviť kurz prvej pomoci. To bolo pre mňa jasné, ten si musím spraviť, poprvé ho potrebujem na vodičák, v Rakúsku aspoň, neviem, či ho potrebujete na Slovensku. A po druhé, má to niečo spoločné s medicínou, proste chcem to spraviť. Tak som išla na 16-hodinový kurz prvej pomoci. Bolo to vlastne 4 týždne po sebe, každý týždeň 4 hodiny. A tam sme mali prednášateľa, čo bol z Červeného kríža, pretože väčšinu týchto kurzov organizuje v Rakúsku Červený kríž a ten tam vlastne rozprával tie historky zo sanitky. A mňa to začalo hrozne baviť, začalo sa mi to páčiť. Po tom kurze som išla za ním a spýtala som sa vlastne, či by som aj ja mohla byť na sanitke a ako to funguje. Tak mi povedal, že na internete treba nájsť e-mail a na ten e-mail proste tam musím napísať a povedať, čo chcem. Tak som si našla e-mail a napísala som tam a hrozne dlho som čakala na odpoveď. Ale potom prišla a dohodla som si s danou pani stretnutie. Stretli sme sa, spýtala sa ma, čo by som chcela robiť, z akého dôvodu a tak. Ale k tomuto prvému rozhovoru sa dostaneme ešte neskôr. Toto by bol vlastne jeden dôvod, prečo som sa rozhodla ísť k sanitke. Ďalej som chcela taktiež pomáhať ľuďom a chcem študovať medicínu a myslela som si, že by to bol dobrý nápad ísť najprv na sanitku, vyskúšať, či mám žalúdok na to, aby som videla toľko krvi, aby som videla otvorené zlomeniny, aby som mala kontakt s mŕtvými a tak. A tak som sa rozhodla, že tam pôjdem a vlastne predtým, ako pôjdem na medicínu, to vyskúšam, tak okúsim to a keď ma to bude baviť, tak viem, že to je pre mňa to pravé. Taktiež som chcela spoznať nových ľudí a získať nové skúsenosti. Teraz sa dostávame k tomu, čo som preto musela spraviť, aby som mohla byť teraz záchranár. Ako som povedala, napísala som vedúcej z Červeného kríža v mojom meste, takže nemám na to školu. Neštudovala som sa normálne na gymnáziu, je to vlastne vedecko-matematické gymnázium a nemám žiadnu strednú zdravotnú. V Rakúsku sa mi zdá, že ani stredná zdravotná nie je. Mali sme vlastne prvé stretnutie, ako som povedala, tam sa ma pýtala, prečo by som to chcela robiť, aký mám na to dôvod a tak. A zistili sme, že som príliš mladá na to, aby som robila kurz a vlastne učila sa z záchranára, tak som sa rozhodla, že pôjdem na pedagogiku. Tak som si spravila kurzy na pedagogiku a momentálne som aj, volá sa to Jugendgruppenleiter, tam som mala vlastne neviem koľko hodín, 16, 32, asi 64 hodín plus prax a mám vlastne skupinku detí, s ktorými každú druhú sobotu som a učím ich prvú pomoc, chodíme na výlety a tak ďalej. No, tento kurz pedagogiky sa dá robiť od 16 a potom druhý seminár, ten pokročila, sa dá spraviť od 18. Tie dva som si spravila. No a keď som mala 17,5, mohla som začať s kurzom a s prednáškami o medicíne a tak sa stať záchranárom. Najprv som musela ísť doktorovi, či mám na to telo, či mám na to silu, či moje srdce to zvládne, taký stres a tak ďalej. Potom som mala vlastne stretnutie aj akoby ohľadom mojej psychiky sa ma pýtali otázky a tak zistili, že či moja psychika zvládne taký stres a či na to mám vlohy.
A potom, keď mi to všetko vyšlo pozitívne, tak som si musela ešte spraviť nejaké očkovania, odporúčajú hepatitídu typu A a typu B a mohla som ísť na kurz. Ten kurz bol tak, že trval pol roka, boli to vlastne prednášky, 2 až 4 krát do týždňa a väčšinou boli počas pondelka až piatka, 4 hodinové, čiže od 18. do 22. alebo od 19. do 23. hodiny a cez víkend boli kompletne celý deň. Takže som len sedela, po škole som išla domov, naučila sa do školy a išla na prednášky tam. A tam som sa vlastne musela potom učiť na tie prednášky, lebo väčšinou na druhú hodinu sme potrebovali to, čo sme robili predtým na hodine. Takže pol roka som sa naozaj len učila, učila, učila a strávila asi 80% môjho času v Červenom kríži. Keď mi skončila prvá časť teórie, brali sme tam rôzne veci, anatómiu človeka, rôzne choroby, brali sme tam prístroje, aké používa sanitár, potom sme tam mali právo, aké zákony sú a také veci. Je tam naozaj toho veľa, čo musíte vedieť, je to mapa, ktorá má asi 400 strán, takže nie je to až tak málo. A po tej prvej teórie sme mali vlastne skúšku. Tá skúška sa skladala z 5 častí, bola tam resuscitácia, bola tam trauma, čiže autonehoda a bola tam vlastne, boli tam 3 otázky na teóriu. Boli to, čo to boli, prístroje sme museli vysvetľovať, ukázať, ako sa používa a tak. A keď som spravila túto skúšku, tak som mohla ísť do mojej praxe. Moja prax trvala vlastne od mája do februára, takže viacej ako pol roka. A tam som nosila takú vestu, že praktikan a chodila som normálne na zájazdy a všetko mi bolo vysvetľované, učila som sa. Samozrejme, mohla som už niečo aj robiť, mohla som, dajme tomu, merať tlak, mohla som odpočúvať plúca a také veci, ale nebola som oficiálny záchranár. Medzi tým boli ešte prednášky 2 mesiace, no a potom už skončili prednášky a potrebovala som na sanitke nejaký počet výjazdov a 160 hodín minimálne. A potom som si mohla spraviť tú skúšku. Ja som čakala s tou skúškou až do februára, lebo sa mi zdalo, že to bude lepšie, budem mať viacej skúseností a potom budem lepší záchranár. A potom som si spravila konečnú skúšku. Na to som sa musela učiť 400 strán a opäť tam bolo tých 5 rôznych bodov, ktoré ste museli vedieť. No, a keď som túto skúšku spravila, musím vám takto sa pochváliť, spravila som ju na samej jednotky, tak som dostala takú malú cedulku, Rettung Sanitäter, záchranár, a tu teraz môžem nosiť na uniforme a strašne sa mi páči. Ale týmto to neskončí vlastne, lebo každý rok musím chodiť na rôzne prednášky a taktiež každé 2 roky je preskúšanie, či mám ešte tie kompetencie a či ovládam všetko, čo by som mala ako záchranár. Poďme asi k tomu, že čo vlastne som. Som záchranár, nie som doktor, takže nemôžem robiť všetko, čo ten doktor môže. Mám vlastne niektoré veci, ktoré spadajú do mojej kategórie, do mojej kompetencie a tie môžem. Napríklad môžem pripraviť infúziu, môžem pripraviť lieky, ale oficiálne ich nemôžem sama podať pacientovi. Taktiež môžem merať tlak, teplotu, cukor a tak ďalej, môžem dávať kyslík pacientom, môžem používať všetky stroje, ktoré asi máme na sanitke, čiže rôzne bordy, na ktorých pacientov transportujeme. Dokonca mám tú kompetenciu, že by som mala vedieť priniesť dieťa na svet alebo vlastne asistovať pri pôrode, čo je veľmi zaujímavé a dokonca som už jeden pôrod mala a tým asi vám odpoviem aj na otázku, či chodím k vážnym prípadom. Áno, som normálne záchranka, akoby na Slovensku zavoláte 155 sa mi zdá alebo 112 a príde vám záchranka, that's me, akurát nie som doktor, no. Takže chodím k autonehodám, chodím k mozgovým porážkam, k infarktom, k amputovaným nohám. Proste ku všetkému, ku čomu potrebujete záchranku. A vlastne mám služby. Služby si môžem ja sama povedať, kedy chcem mať, lebo som dobrovoľník, nie som tam zamestnaná, ako mi to vyhovuje popri škole. A musím povedať, že škola je pri tomto naozaj ústretová a keď chceme ísť na sanitku, na službu, tak povedia, choď, jasné, v pohode. Služby sú 12 hodinové normálne a bude nočná alebo denná, niekedy robím nočnú aj dennú, ale to je maximum, čiže maximálne 24 hodín môžem byť v službe. Tým, že som dobrovoľník, nemám za to peniaze, robím to vlastne zadarmo, ale áno, je to práca. Čiže ja keby po škole si poviem, že OK, nechcem ísť študovať, chcem byť záchranár, môžem, musím sa vlastne prihlásiť, zamestnajú ma a potom som oficiálne záchranár a zarábam si tým. V Rakúsku vlastne na to netreba školu, môžete si urobiť tieto kurzy a potom sa stanete záchranárom. To na Slovensku bohužiaľ tak nie je. Takže tu vám asi moc neporadím ako na to. Zdá sa mi, že musíte študovať urgent alebo strednú školu si nejakú spraviť. Ale takto je vo väčšine krajín sveta, čiže Rakúsko je jedna výnimka.
Mám 18 rokov, som už záchranár a plánujem si robiť ďalšie kurzy, pretože kariérny postup tam je. Máte vlastne Rettungssanitäter, to som ja. Potom máte Notfallsanitäter, NKA a NKV. NKI je tiež. A každý z týchto má nejakú špecializáciu, čiže máte najprv Notfallsanitäter, ten má viacej znalostí ohľadom anatómie a tak. Potom máte NKA, ten už môže podávať lieky. Potom máte NKV, ten môže napichnúť žilu oficiálne a NKI je špecialista na dýchacie cesty a môže intubovať. Ja taktiež môžem intubovať, ale nie endotracheálne, čiže tubus je len potiaľto a endotracheálne je úplne do plúc. A asi, čo vás veľmi veľa zaujímalo je, či som najmladšia. Áno, som jedna z najmladších, takže asi tak. Toto by boli všetky také základné témy, základné odpovede na vaše otázky, čo ste mi pokladali hlavne na Instagrame v direkte, taktiež v komentároch, alebo aj cez mail ste mi písali, čo ma naozaj veľmi teší. Úprimne som si nemyslela, že takéto video u vás bude mať taký úspech, takže ďakujem. Ak by ste mali ďalšie otázky, kľudne mi ich položte dole do komentára. Budem sa snažiť na ne odpovedať alebo spravím klasický Q&A na tému sanitka, záchranár a tak ďalej. Ďakujem vám, že ste toto video pozreli. Ak sa vám páčilo, nezabudnite to zanechať like, prípadne mi dole do komentára napíšte niečo pekné. No a my sa vidíme u ďalšieho videa. Ahojte!